Extrémne počasie vo svete 25. a 26. novembra. Španielsko. Silná búrka a vodná smršť spôsobili záplavy v centre Bolulos del Condado. Záplavy postihli aj ďalšie mestá v provincii Huelva. Obyvatelia Valencie žijú v nehygienických podmienkach aj mesiac po záplavách. Garáže sú zaplavené kontaminovaným bahnom zmiešaným s výkalmi z prasknutých potrubí a potkanmi. Rusko. Vietor o sile hurikánu zasiahol obec Tixi v Jakutsku, pásmo Gazy. Silné dažde a prílivy zaplavili stanové mestečká vysídlených Palestínčanov. Saudská Arábia. Prívalové dažde vyvolali v meste Džida bleskové povodne. Silné dažde s nárazovým vetrom a krupobitím postihli Meku a ďalšie regióny centrálnej časti krajiny. India, Chennai a Tamil Nadu zažili mohutné záplavy v dôsledku silných dažďov spôsobených cyklónom Mechaung. V lese Badabhuin Panchayat v Kulu v Himachal Pradeši vypukol požiar. Srí Lanka. Dažde v meste Jaffna a ďalších oblastiach ostrova spôsobili záplavy, vyvrátenie stromov a vyliatie riek. Čína. Historické snehové prehánky zasiahli severovýchodnú provinciu Heilongjiang. Malajzia. Silné dažde spôsobili záplavy v meste Miri. Japonsko. Veľmi silné zemetrasenie s magnitúdou 6,1 stupňa zasiahlo Japonské more pri pobreží prefektúry Ishikawa. Austrália. Pri meste Perth vypukol lesný požiar. Argentína. Hurikán so silným vetrom v Santa Fe vyvolal záplavy a vyvracal stromy. Peru. Silné búrky v Arequipe. Honduras. Silné dažde sprevádzané vetrom sily hurikánu zasiahli časti departamentu Cortés a spôsobili záplavy. Jamajka. Povodne v dôsledku dažďov zasiahli väčšinu ostrova. Pozrite sa na zábery z Valencie a porovnajte si ich s filmami o konci sveta. Namiesto toho, aby sme sa spojili v spoločnom úsilí zachrániť planétu, ju ničíme a aj seba navzájom. Máme však ešte možnosť to zmeniť. Zisti, čo môžeš spraviť aj ty na stránke creativesociety.com.